pochody na schodoch, pre mňa stále ešte nocami škerí drzo nad hlavou. Ráno, autá v pohybe, mesto duchmi nabité presne ako ty predo mnou. Kto na to nervy má? Kto by nechcel viac? Bez starostných jazd tancujeme príjemné večierky firemné. Okolo samí zvodcovia, dievčatá, čo sa neboja, deti Duma Wolfensteina. Vám je, ale nám je tiež dobrý deň, práci, česť a bež k telke domov alebo za kom. Nohy na diváň, výhľad na kriváň, to sa mi len zdá. Tancujeme príjemné večierky firemné. Tancujeme príjemné večierky firemné. Ráno, pochody na schodoch, je ich všade stále dosť, výťahy občas padajú. Áno, autá v